Každý pondelok sa na vás televízne obrazovky usmievajú hlavní protagonisti relácie Inkognito a vy, milí diváci, si túto show zapínate, pretože istota dávky zábav je 100%. Inkognito aj tento rok súťaží o vašu priazeň ako zábavný program roka ankety o to. Cenenie získava Inkognito. Už každoročne môžete zahlasovať v ankete o to za svojho televízneho favorita. Aj tento rok sa v tejto prestížnej ankete umiestnilo nielen množstvo našich tvári, ale aj relácií, ktoré vy, milí diváci, máte najradšej. Jedným z najobľúbenejších programov je aj show, ktorú vysiela naša televízia tento rok už dekádu a možno aj preto je Inkognito vašim najobľúbenejším zábavným programom. Začíname smiechom, dobre? Kývnem rukou, smejeme sa. Za hádačským pultom sa striedajú obľúbené tváre z hereckého, moderátorského, ale aj zábavného pola, no najstabilnejším členom posádky je moderátor show Vlado Voštinár. Ten vedľa seba na stoličke tajných hostí privítal za 10 ročie tie najjagavejšie hviezdy nielen slovenského, ale aj českého showbiznisu. Za ostatné 2 roky relácia v ankete Zábavný program zvíťazila a aj tento rok je opäť ašpirantom na získanie sošky. Hlasovať môžete do 11. marca. Martina Štefánková, televízia.